Čaute, dneska si zahráme Brawl Stars zase. Vidíte, že mám 30 000 poháríkov, takže dneska viete, čo nás čaká. 30 000 push, takže nebudem to predĺžovať, poďme na to. Ale vám ešte musím povedať, že budete rozhodovať o tom kolo šťastia, lebo budem hrať buď s Coltom, alebo s Case, to tá postava nová, Chrome. Takže rozhodne to kolo šťastia, či budem hrať so ťažšou postavou alebo Case. Preto som tu dal tie dve postavy, lebo jedna je na najvyššom, proste Prestige 85 a je to tá Case, ide na 0 pohárkov, lebo mi minule padla zo chaos dropu, takže ideme to roztočiť. Čo padne. Vyzerá to, že tu bude tá ľahšia postava. Vyhrala Case. Takže ideme s tou Case. Nebudem to predĺžovať a ideme už do hry. No takže už sme v hre. Ale tu budeme teraz takých botov, takže to nechcem nehovoriť, že proste botov. To tak sa hraje. Ja som za ňu proste nehral keby nikdy. To je proste prvýkrát teraz za ňu hrám. Takže s ňou musíme dať 30 000 pohárikov. To bude akože prvé video. Ja budem teraz robiť tie videá, že napríklad dáme 40 000, 50, 60 až do tedy, dokým proste budeme hrať Brawl Stars, keď vás to bude baviť. Takže keď vás toto bude video baviť, tak ma môžete podporiť odberom a lajkom. Ems. Poď. Nie, kam Frank, ty mi toto nemôžeš robiť. Nemôžem zomrieť proti vám. Ukáž, môžem na Franka? Oj. A to asi ku sebe dám si, alebo na ňo. Asi, hej, to si dám ku sebe asi. Ja mám gadžetku, hej. Chcem mi zdá aspoň, že to je gadžetka. Edgar. Vyskúšame Edgara zabiť. Nie. Hej, zabili sme ho proste. A jak môžete vidieť, mám proste žiadny skin. Je to proste prvý skin. Proste to obyčajný skin, čo je na Case. Takže jak dáme 30 000 pohárikov s ňou, tak si kúpim taký skin, keď je na ňu za 5 000. Keď bude proste tam hociaký skin, tak si ho kúpim. Nech stojí 200 gemov. Kámo, skoro som zomrel proti Frankovi. Až taký bot som. Nie, Karol. Karol. Poď. Hop. Raz, dva, tri. Frank, op. Karol, na čo som išiel k nemu až tak blízko? Čo mu to vôbec robí? To je asi na mňa. Neviem, či je z toho blízko. Ja idem hrať. Asi ani neprečítam, že čo to robí tá ultimatka. Dobre, vyhrá. Keby som prehral, no toto by som mohol ísť hrať, neviem kde. To by som už aj nehral Brawl Stars toho. Keby ma tak porazil. Ja nechcem ho ponižovať, alebo dačo, ale proste chápete. Dobre, Diamond má. Ale nechápem, prečo oni majú Diamond, alebo čo. A sú proste akoby, nechcem povedať, že slabí, ale proste akoby slabí sú. Lebo proste majú Diamond, kámo. A mne príde, že mohol som sa to seknúť, že Diamondiaci sú už takí, že dobrí hráči. Ja neviem, či sa len tak hrajú, alebo jak to mám povedať. A dobrá, musím vám povedať, že toto mapa je dobrá na kempene, kámo. Toto mapa je mega dobrá na kempene. Lenže my nekempíme, my hráme. Iba pri tých vyšších postavách kempíme. No, dá sa tak povedať. No, kto a ako. Ja, keď mám rage, tak už musím kempiť, lebo to už mobil by... Čo som to hodil? Mobil by už poletel von oknom. Penny je dead. Showdown je už tak rýchlo. Som si aj neuvedomil. A Larry, kam mohol si naťažiť toto powery, bedničky, aby si mali ich viac. Dobre, taký quest sme splnili. Dúfam, že tu dáme čo najrýchlejšie, tých 30 000. Lebo chcem si otvoriť, ešte tam je, nepovedal som vám, tam je na 30 000, je tam Legendary Star Drop. Takže buď môže nám padnúť aj stamacky na Case napríklad, alebo čo. Nebudeme si ho musieť kupovať. Bás ťa porobím. Opa. On ma zabije. Alebo nezabije, pozrite. Opa. A to je Penny. Tota. A čom som tam? Bás ma zabije, vám hovorím. Keď ma nezabije? Či to je za abilitka? Aha, to je taká abilitka, hej, ona je. To je dobrá. Sa to zmení potom.
Tak, ja som až teraz na to zistila, som nepoužil tú abilitku. Tak kámo, ja som asi hrozne špatný, jak to povedať po česky. Hrozne zlý som, keď neviem, čo to robí ani tá abilitka, či gadget. Ja gadget som nekupoval, či? Ja som úplne zmetený, kámo. Neviem, či mám gadget, alebo čo to je. No, na budúce musím si to viac preštudovať. A nie, jak idem teraz hrať a neviem, čo to je. Vám tu hovorím také nesmysly. Dobre, vyhrali sme. Plus 13, pozrieme sa. OK, 42. Takže necelých 60 pohárkov. 60 pohárkov, 60 trofí. OK, šieli, no. Tak keď mi tá jednotku dá, to tú ultimateku, kámo, taká fajnú mi dá, no tak som cooked. Idem na ňu, je jedno. Ja musím zabiť, ak mi nedať čím skôr tú abilitku. Ona by mohla byť aj teraz dať. Len sa jej nenačítala. Ale mne sa načítala. Dáme tu, toto tu. Nie, ja si to tu, ale zabijem teraz. OK. Ale stále neviem proste, čo to robí. Musím si to naštudovať na budúce. Jak ho budeme pušovať na Prestige 1. A mám asi záujem, že dať Colt na Prestige 2, ale to už veľa chcem. Takže prvé si musíme koho dopušovať. Viete koho? Je to Otis, ten ešte len na tých 300 pohárkov, či nie, 350, či 380 teraz. Už je showdown, hej? Dobre, kde je ten posledný typek? Poď ku mne. No až tu je, Brock. Hop. Prvé miesto. Plus 13. Dobre. A sám ešte neprišli toto na ruky. Jak sa to poviem? Toto na ruky. Gripy. Teraz som zabudala, ako sa to hovorí. Proste gripy na ruky, viete čo? Aby sa lepšie hralo o tablete, o mobile, na hocičom. A potom, neviem, ja už veľa akože predbieham s tými videami, ale chcela by som dať, že hrajem na počítači Brawl Stars. Takže budem musieť, neviem, kedy to ešte natočím. Možno tam natočím, že hrajem na počítači Brawl Stars a budem pušovať tam Otisa na Max Tier. Môžem to tak urobiť, ne? Čo vy na to? Súhlasíte? Keď súhlasíte, dajte like do komentov. Keď nesúhlasíte, dajte ten dole palec. Dajte dole palec do komentov. Joj, bože. Neznáme tak rozprávať. Neviem čom. Je tu takto? Nie. To je proti mne ešte. To je Cordelius. No jasne, že Cordelius. OK, ty si dobral. Nie, jedno. Cordelius, ty si vyhrala. Nie, ona vyhrala. Kian vyhrala. Kian, poď. Raz, dva, tri. Toto si dáš, že dám toto ti. Raz. Toto si dám a pozeraj. Op. Nice. Aj ten auto-aim na druhýkrát mi pomohol. To je jaký dobrý ten auto-aim. Nie, zás vám to hovorím, ale nepoužívajte auto-aim. Fakt to, radši svoje. Neviete kedy, hlavne u knockout. A ja ešte som zabol, ja dneska musím si zahrať s vami ďalšiu hru. Ja furt hrám Soul Showdowny. Akože nie je to zlé. Keď podľa mňa sa hrá na Soul Showdowny, ne? Či hrá sa nie na Brawl Ball by sa nemala hrať, či? Lebo ona je taká na blízko. Neviem, ja sa nevyznam. Vy môžete napísať do komentov, na čo sa hrá. Možno na všetko, čo ja viem. Zase ten auto-aim používam. No čo mi je dneska? To aj včera, aj tedy som používal ten auto-aim. Kde sú všetci? Ešte 6. Kam mohla ma dať do toho? Môžem byť taký hrozný. Teraz mi ju vyžere. Ty vole. To je taký patkaň. Taký hrozný, špinavý patkaň, čo kradne veci. Takže mne ukradol postavu, čo som mal mať jaký. Edgar, ty na mňa skočíš poli. Bam, bam, bam. Však skoč, nie? Na čo to máš? Kámo, oni sú až takí tu zlí. Nečakal som. Koľko mám už?
93. Chlapci, dobre. Chlapci a dievčatá. Buď dám jednu hru Brawl Ball, alebo dám Showdown. Čo vy na to? Hej, Brawl Ball alebo Showdown. Dám Showdown. Showdown. Dám Brawl Ball. Lebo proste hráme tu furt taký proste Showdown solo. 40, ok. Pozrite sa, koľko mi už málo chýba. Ja to nemôžem predĺžovať už, kámo. Sa mi nechce predĺžovať. Stávam s ňou. Kde mám Brawl Ball? Poď mi a musíme vyhrať teraz ten Brawl Ball. Už to baví furt pozerať Soul Showdown. Treba si dať čo iné zahrať. Furt len Soul Showdown. OK, jeden má tu 4 prestíže. Pozrite sa, ak idem, pozrite sa. Pozrite sa, dám gol. Dobre, kámo, som si myslel, že v hlave, že kámo, som až taký slabý, ja sa tak strapnem. A dal to ten typek. Pozrite sa. A ešte ja toto môžem. Poď. Bams. Pozrite. A aký gol. Bum. Samsonix. Dal gol. Veľmi rýchla hra. Akože dobrá. Bam. Teraz to bude, chlapci. Chlapci a devčatá. Teraz to bude. Poď. Poď mi. Je to tam. 30 000. Nice. Ideme si otvoriť start drop. Dám si vás blízko, hej? Nech to vidíte. Toto prvé musím otvoriť. 200 PowerPoints. Teraz ideme na Legendary. Kam, bojím sa. OK, také New World. Dobre. A teraz je samotná Legendary. Samotná legendárka. Čo myslíte, že padne? Napíšte do komentov. Teraz hneď píšte. Čo padne? Čo si myslíte? Myslíte, že nová postava? Alebo skin? Alebo blingy? Alebo coin? Alebo hypercharge? Alebo gadget? Neviem. Ja sám neviem proste. Kto by vedel? Musím napísať do komentov, kto vie. Poď. A Star Power na Colette. No. Jak to povedať? Mohlo byť lepšie. A nesťažujem sa. Dobre, tu už nič. Dobre. Padne tu dačo? Superer. Dneska šťastie nemám. Dneska mi iba padajú Superer. Legendary už tam bola, ale... Dobre, dačo sa mi stalo akože... To už je koniec videa, taký sa mi stal tu fail. Jak ste mohli vidieť. Dám si vás ďalej, nech to vidíte. Toto bol koniec videa, dúfam, že sa vám to video páčilo. Keď ma chcete podporiť, zase dajte like a odber. Vidíme sa v ďalšom videu. Pušovanie Otisa. 3. séria. Čaute.